Mimoriadny festival, ktorý pripomenul staré slovanské tradície, ponúkol svoj program 1. a 2. mája. Do Zámockého parku tak zavítala atmosféra minulosti v podobe tvorby, hudby aj prírody. Postarali sa o ňu občianske združenie Pezinská akčná kopa a klub mladých v spolupráci s Centrom voľného času. Ja študujem etnológiu v Trnave, kde sa o Slovanoch dosť učíme a o ich prvkoch. Takže postupne som zberal nejaké informácie, poznatky a s nimi som ďalej pracoval. Stretával som práve rôznych ľudí, ktorí sa venujú tejto tematike, či už prednášajúcich alebo hudobníkov, alebo takí, čo práve s tým pracujú. Vyrábajú napríklad z hliny slovanskú symboliku alebo robia zo sena tradičné veci. Tak postupne počase som ich nejako oslovil a vzniklo toto podujatie. Sú to naše korene, patrí to ku každému z nás, čo tu žijeme a mne sa tá myšlienka veľmi páčila, takže spolu sme sa rozhodli vlastne tento projekt rozbehnúť a pokúsiť sa o takéto niečo a je to milým prekvapením, veľký záujem, veľmi krásna zatiaľ vydarená akcia. Program festivalu Slovanské dni skutočne stál za to. Prvý ročník podujatia sa snažil zaujať práve rôznorodosťou v duchu našich predkov. Na svoje si tak prišli deti aj dospelí. V piatok odštartovali akciu prednášky o Slovanoch, ktoré pokračovali aj na druhý deň. Návštevníci si mohli vypočuť, čo to o slovanských bohoch, kuchyni či fantasy literatúre. Prednáška bola v podstate o mojich dvoch knihách, ktoré sú priamo spojené s pôvodným duchovnom. Takže sú to príbehy, v ktorých sú pôvodní naši slovanskí bohovia, pôvodné sviatosti sú do toho zakomponované, aby ľudia vlastne sa cez tú knihu, cez ten príbeh aj dostali na koreň tých sviatostí, ako sa v tom čase svetili. Priestor na festivale dostali aj workshopy, počas ktorých sa záujemcovia mohli naučiť napríklad to, ako sa vyrábajú runy alebo kožené mešteky. Nechýbalo ani spoznávanie liečivých účinkov bylín a pre deti hra na bubny. Vyvrcholením oboch dní boli zaujímavé koncerty folku, world music a etnohudby. Pozeráš na hviezdy, do záhrad večnosti. Ja mám ten taký záber široký, ale je tam ako prevláda tie slovanské prvky. Aj v textoch, aj v hudbe. Je to cítiť veľmi. Určite od jak živa naši predkovia spievali a my spievame tiež, takže je to veľký súvis. Súčasťou festivalu bola aj výstava drevených sôch. Tie zosobňovali pohanských bohov Perúna a Ladu. O ich výrobu sa postarali Martin Weissabel a Adam Magula, o vysvetenie zase kňažky Živeny počas slávnostného rituálu. Dovol ženám a mužom celej tejto zeme, nech cítia svoju silu a nech ju žijú. Kamarátka tu bola, tak prišla som sa pozrieť a poznám aj ľudí, čo to organizujú, tak ma to prilákalo a prišla som. Páči sa mi, že sa ľudia vracajú k tým spojeniam, ako to vlastne v minulosti naši ľudia žili, ako vnímali tú zem. Aj seba, ako sa hľadali, kto sme na tej zemi a tak. Páčil sa nám posledný obrad o zasvetenia soch. Mali sme tam mamičku, takže sme sa tešili spolu s ňou. Návštevnosť originálneho podujatia prekvapila aj samotných organizátorov. Do budúcna preto plánujú s festivalom pokračovať a aj naďalej Pezinčanom pripomínať ich slovanské korene.